Toto je krátke inštruktážne video, ako sa nastavuje vôľa na bežcoch na fotomrezačkách 47708, 40, 41 a 42. Rovnaký systém nastavenia funguje na rezačkách 47708, 48 a 49 a tiež na starších modeloch s kódovým označením 47708, 08, 0810 a 0812. Predtým, než začneme vlastne nastavovaním, doporučuje sa najprv očistiť lištu, aby sme nenastavovali tú tesnosť, to priliehania ložísk k lište na nejakú špinavú lištu, takže dobre ju otrieť najlepšie nejakým odmasťovačom, izopropyl alkoholom, technickým benzínom. Dobre funguje aj WD-40. Zároveň je dobre očistiť aj všetky 4 rady ložísk a vlastne tie vodiace ložiska na hornej časti bežca. Keď sme to celé očistili, odmastili, potom je dobré to znova namastiť mierne. Najlepšie použiť možno silikónový sprej. Lišta by nemala byť masná, takže nastriekame ju trošku olejom, ale následne ju utrieme do sucha, tak aby sa vlastne vytvoril tenučký film, ale na vodiace lište nebolo žiadna masnota. Samotné nastavenie sa robí pomocou vlastne pritlačných skrutiek. Každá rada ložísk má dve, jednu hore, jednu dole, ktoré sú zaistené touto aretačnou maticou. Takže tú aretačnú maticu povolíme kľúčom veľkosti 8 mm, takže povolíme všetky 4, už to mám povolené dopredu. Následne, ak tam na tom bežci vzniká nejaká vôľa, tak dotiahnutím týchto skrutiek vlastne pritlačíme tie ložiská k tej vodiacej lište, tak aby nevznikala žiadna vôľa, aby sa nám bežec nehýbal. Na to dotiahnutie skutočne stačí použiť len prsty, netreba to doťahovať kľúčom, je to inak imbusový kľúč 4 mm, ale v tomto prípade ho nie je potrebné použiť, dotiahne sa to len rukou, tak aby ten bežec bol tesný, aby sa nám to nehýbalo, ale zároveň aby to išlo ľahko. V tejto chvíli je dôležité na to, aby sme nastavili ten prítlak z oboch strán tak, aby medzera medzi tou oranžovou časťou bežca a vodiacou lištou bola na obidvoch stranách viac menej rovnaká. Bude to taká východzia poloha. Dôležité je v tomto prípade nastaviť toho bežca tak, aby koliesko, ktoré na spodnej strane, bolo ideálne rovnobežne s vedením po vodiacej lište. V prípade, ak by bolo koliesko vychylené mierne doľava, tak by malo tendenciu vlastne rezať smerom doľava a vychylí sa, rezalo by vlastne oblúk. Takže nastavíme to tak, aby medzera medzi tým na obidvoch stranách bola plus minus rovnaká. Následne si spravíme jeden kontrolný rez, a to tak, že budeme rezať od zadnej strany obkladu, od dlažby do stredu. A následne spredu, opäť do stredu. No a tu vidíme, že sa nám ten rez v strede nestretol. To znamená, že koliesko nie je ideálne rovnobežne s vodiacou lištou, že je vychýlené a v tomto smere, keď pozeráme vlastne v smere rezu, tak sa vychyluje smerom doľava. To znamená, celý bežec je vychylený smerom doľava a musíme ho vrátiť vlastne mierne doprava. Tak a to sa robí tak, že uvoľníme najprv trošku skrutky na tej ľavej strane. Na ľavej strane, tak toto ukážem, aby to bolo jasné, že na ľavej strane. A naopak dotiahneme na pravej strane tak, aby opäť tá vôľa bola taká, aby sa nám bežec nehýbal a zároveň aby sa ľahko pohyboval. Stačia opäť na to len prsty, nemusíme používať kľúč. Dobre, keď spravíme toto nastavenie, tak urobíme ďalší kontrolný rez. Opäť takisto, čiže odzadu do stredu, odpredu do stredu. A tu sa mi to podarilo na prvýkrát trafiť, takže vlastne rez sa stretol v strede presne. Takže v tomto stave je koliesko ideálne lineárne rovnobežné s vodiacou lištou. Tak teraz, keď máme vlastne koliesko alebo bežec správne nastavený, tak musíme tú polohu zaoretovať a to je opäť pomocou týchto matíc, takže najprv ich prstami mierne dotiahneme, tak by priliehali na všetkých 4 stranách. Následne použijeme imbusový kľúč,
ktorým pridržíme tú skrutku a kľúčom dotiahneme maticu tak, aby pevne držala, aby sa nám skrutka nepohla. Trošku ťažko sa to robí jednou rukou. No. Takto zaratujeme všetky 4 strany a bežec by už teraz mal byť správne nastavený a rez by mal byť rovný.